Všetkere monštra. U mikrofónu je Frankenstein a vítajte v ďalšej časti Far Cry 4. Už je to nejaký čas, čo som na posledný Far Cry 4 hral a je to nejaký čas, čo som v podstate... asi mi ten idiot do toho hrá. By the way, naučil som sa ako vypínať toho idiota, naučil som sa ako vypínať rádio, takže nebudem musieť utekať z každého vozidla po tom, čo je tam ten idiot. Oh, hello girls, pozrieť sa na ní. Pozrieť sa na tých sráčov predo mnou. Krásne, vy sa nás nezatúte. Oh shit, tu máme nejakých ďalších, what the fuck? Kto to je? Á, tam máme ďalších pánov na holenie. Čuste, chlapci! Oh shit, ešte keď som nebol slepý, jak tak, jo. Keď som mŕtvý? Teraz som mŕtvý. A myslím, že som dokonca spravila nejakú karmickú udalosť, takže idem tohoto týpka tu obrať, pričom som pravda, že minul triliardu nabojov do granátometu, ktoré sú pomerne drahé, takže well, nemal by som ich až tak extra míňať. By the way, rozhodol som sa, 6 sekúnd, ukážem vám mapu, spravil som plno misií, odomkol som nejaké ďalšie vežičky, v podstate dobil som nejaké ďalšie stanovišťa. Akým spôsobom budeme prechádzať Far Cry 4 následovne je tak, že budem robiť v podstate len tie hlavné misie a čisto len tie hlavné misie. To znamená, že teraz ideme v háčku. Oh shit, ten idiot zase vyhráva. Teraz ideme v háčku, čo je vlastne Hulk. Ten magor, ktorý well, si myslel, že doteraz bojuje proti zlatej stezke. Zatiaľ čo bojoval so zlatou stezkou, takže ideme spraviť nejakú misiu pre Hulka. A čo sa snažím povedať je to, že... Oh, hello. Epic timing, man, it's Hulk. I was just thinking that you and I needed to be awesome together, and boom, here you are. You called me. Awesome together? Like monkeys and bananas. Quick, what do you think when I say monkeys, man? Bananas. Idols, man. Pagan monkey. I've like done some unkindness in my day toward my close cousin, the monkey. I'm trying to make restitution with them on account of the C4 bet. The what? It's like 12 steps, but with guns. Now, I'd go up myself, but like I brought Coco 6 and Bongo 2 with me, and they got no body fat, man, freeze faster than you can say chimsicle. This is the problem, because word on the street is there's this monkey statue in some ice cave way up in those mountains, and I know where. Wait, what streets? These streets, dude! Listen, man, the Royal Army's also hunting for that statue, so like chop chop. OK, takže Hulk nás posiela, neříkajte nic zlého, na evidente nejakú misiu za nejakou opicou a Royal Armada, alebo Kráľovská armáda sa snaží túto opicu tiež získať. Wow, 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 to je niekde ten blbý oro. Kde je ten srač? Kde je ten srač? Fuck you, blbý oro! Cipni! OK, čo sa snažím povedať je, alebo čo som sa snažil povedať predtým, než nás Hulk začal prerušovať, je to, že v podstate budem robiť len hlavné misie, aby som... Pretože aby som nezdržoval túto hru, pretože aj tak tých hlavných misií bude asi docela dosť a predpokladám, že ak spravíme hlavné misie a niečo mi z príbehu zostane, tak niečo mi zostane v podstate robiť v tejto hre, tak budem robiť aj to medzi misiami alebo medzi epizódami si budem ja sám prehľadávať svet, robiť vežičky, obsadzovať základne, možno nejakú tú základnu obsadím aj v podstate behom hrania, ale väčšinou sa to budem snažiť robiť práve... What the fuck, prečo to tak seká? Hlavne sa to budem snažiť robiť v podstate mimo nahrávania, takže s nahrávaním budem robiť hlavne tieto hlavné misie. A hovorím, teraz nás čaká misia pre Hulka, neviem či ako dlhá tá misia bude, alebo ako tá misia bude vyzerať. Ak bude nejaká krátka, tak pravda, že spravím nejakú ďalšiu, uvidíme. Počkaj, to ideme späť do Himalají. Ak si pamätáte, tak Longinus z jednej tejto misii posielali do Himalají. Takže ideme sa asi späť pozrieť do Himalají, evidentne tá soška je niekde hlboko v horách, ktorú po nás chce a Hulk tuto, aby sme mu získali. Neviem, prečo ten tlstý srac ju nemôže ísť získať sám. Oh. Toto nemalo chybu.
Holy shit, ako som ich zatiaľ, chlapici odchádzajú. Hole, nájdeme si obou konečne z Himalaju. Well, fuck you, bitch! To nečakali, že tu bude jeden magor so šípom. Explozívnym. Okej, okay, okej, okay, vyzerá tak, že... Ledovec maha pa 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 pa. A tuto máme nejakú krásnu základničku, takže... Pomaličky, potichučky sa začneme blížiť, vyzerá to tak, že tam máme nejakých typkov. Takže pravda, že prvé, čo spravíme, pekne krásne si ich zmonitorujeme, aby sme videli každý ich pohyb. Bajrve, začal som používať novú inekciu. Ako určite viete, tak v tejto hre môžete používať špeciálne inekcie, ktoré... Á, tam máme ďalšieho typka. Ktoré... Sekundu, ja vám to hneď ukážem, to je táto, mám ešte na 10, takže si ich vyrobím viacej. A teraz, keď ju použijem, tak kohokoľvek, koho som neoznačil, sa mi označí automaticky. Vidíte tam ten slabočo je? Ten sa mi označil automaticky. Takže vlastne takto na diaľku viem označiť automatických týpkov, aj keď ich treba cestať nevidím. Čo je úplne perfektná vec práve na takýto plíživý štýl boja, ktorý ja používam. Takže pozrite sa na to, ako ich teraz zostračkujem všetkých. A oni mi aj zostanú dokonca označení po tom, čo toto spravím, takže... Ono, ako by to bolo ideálne? Ideálne by bolo asi dať dole tam toho týpka. Z tohoto týpka, OK, dvaja dole. Z týchto ma zatiaľ nikto nevidel. Shit, Kriste, pán, ja som si zabudol vymeniť zbraň. Ja som pri obsadovaní jednej základne použil brokovnicu a idiot a zabudol som si to dať späť, takže nemám teraz snajperku. Oh shit, oh shit, oh shit, tam ktorých vidí. Dostanem ho? Oh shit, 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 shit. To nebolo dobré, no to nebolo dobré, musíme zmeniť pozíciu, aby sme by o nás tí sráči nevedeli. Ok, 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 tamten ide nejak týmto smerom, čo sa mi vôbec nepáči. What the fuck, jak to, že som ho po toľkých ranách netrafil? Kriste, páne, som si istý, že minimálne dve na neho určite išli. Najnoznačne, že teraz je naša pozícia ale vyzradená, takže musím nejakým spôsobom sa im znova stratiť, čo je dosť na hovno v tejto situácii, pretože well, na Himalajach neraz sú žiadne zelené kríčky. Tu by sa Greenpeace akom nepáčilo, no nevadí, takže ako to spravím je, že asi sa budem na chvíľu musieť odhaliť, pretože vedia o mojej pozícii, pôjdu sa, takže teraz spravím, utekáme, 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 je, teraz ma zbadajú, teraz ma zbadajú, teraz ma zbadajú, teraz ma zbadajú, keď nezbadali ma paráda. Tí ľudiači sa pozerajú stále za mňa, takže keď sa preplížim teraz sem, teraz som za nimi, myslím, že teraz nevedia o mojej pozícii, myslím, že som sa stratil. Takže teraz keď sa preplížim pekne krásne sem, koľko ich tu máme ešte? 5, ok, to nie je až taký problém. To nemal by to byť až taký problém. Hovorí, táto inekcia, ktorú som začal používať, fakt excelentná, ale excelentná vec. Viete, čo by som mohol spraviť? Oh shit, ja som si minul všetky výbušné šipky a ja som si idiot nenakúpil nové. Fucking bullshit, mohol som odpraviť viac naraz, ale vyzerá, takže explozívna situácia sa nechám. Fuck you, bitch! Ok, ale ten myslím, prezradil našu pozíciu. Aj keď možno by som im mohol pár podpaliť, aj keď neviem, akým spôsobom bude túto vymalá horieť oheň, pretože... Fuck you, bitch! Wow, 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 wow! Myslíš, že niekto po nás... Počkaj, ja som zopalil dvoch, ja myslím, že som zopalil... Ne, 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 fucking bullshit. OK, viete, ako to ďalej spravím? Sekundu, využijeme túto vecičku tu. Že... Počkaj, teraz vedia o našej pozícii, takže... Máme sem ďalšiu bombu a keď pôjdu niekade tady to tí idioti, tak by oni vstúpi na naše krásne minia. OK, ono je v podstate dobré, že som sa teraz ukázal, pretože tí idioti pôjdu asi sem. Jeden dole! Oh, what the fuck, kde to som? Oh, som sa lako, že sa strpem niekam, súte sú bole. To by nebolo me gusta. OK, ale teraz nevedia moju pozíciu, takže keď sa preplížim sem za tam... Čkať, čkať. Že by išiel k mine? BAM! Krásne, krásne som ich zlikvidoval. Wow, tomuto sa hovorí ukážkovo zlikvidovaný tábor, dámy a páni. Dobre, takže poďme si pre nejaké diamanty a myslím, že šipečka nám ukazuje sem. Tu by mala byť niekde tá opica, pre ktorú nás Hurk poslal. A je tu hovno, pravda, že ako inak. Hurk, I found a box, but it's empty. Dude, total cockblock moment. Wait, wait, wait. Hold the blue balls. If the pagans, Goombas are still up there, I bet dollars to virgins that they haven't gotten their statue either. Maybe the chimp statue is still on ice somewhere. Oh, wait, man. I just heard what I said. Total stealth pun, bro. Scope out that glacier. Okay, chop.
Au, tam máme ešte nejaký vchod. Aha, ja som si myslel, že budem musieť prehľadávať túto stany, ale evidentne sa nekoná, evidentne sa ideme pozrieť do ľadovca, kam nás určiť posiela. Okej, ako sa tam dostanem? Počkaj, budem musieť asi sem dole, že? A tadyto sa pripnúť, že? Op! Oje! Oje, horolezec Anakin! Útočí znova, dobre. Takže, vyzerá tak, že naša púť sa rozhodne nekončí, vyzerá tak, že musíme ísť ďalej, pretože evidentne tá opica, po ktorej ideme... Holy shit! Neviem, prečo mi to tak trhá dopredu, všimáte si, ako mi to trhá. Holy shit, neviem, možno je to pred tým, že som teraz dal, aby mi nahrávací program redukoval FPS-ka na 30, ale on sa to na tých 30 drží a ono, tak mi to pripadá, ako keby to tak divne trhalo, neviem prečo. Oh shit, tam mám to! Kriste, pane, tam bol jeden týpek, videli ste ho? Ja som si ho vôbec nevšimol. Ty idioti! Okay. Wow, tam je druhý. Ale to je to ten istý? Oh shit, shit. Can we just find whatever the fuck it is we're looking for and get out of here? Wow, tých zmrdov v tom bielom vôbec nie je vidieť. Pokiaľ sa na nás nepozerajú s tou červenou šatkou, ktorá vyniká ako hovado. Neviem, na čo majú vôbec biele kombinézy na maskovanie, keď si dajú červenú šatku. To sú totálni tupci, ale totálni tupci. Oh. Dobre, takže tu máme jedného. Sekundu, ja to zase vyrieším takto. Bap! Aby sme vedeli, kde sú tupci. Dobre, dvoch máme tu. A tam máme ďalších, takže... Títo dvaja sú najnebezpečnejší, vyzerá to tak, takže tamtí by nás nemuseli ani vidieť dokonca, to je dobré, takže ako to spravím? Sekundu, ja sa pozriem, či mám jednu schopnosť, nepamätám si, či som do nej dával, alebo nie. A smrť ze spodu a smrť z výšky mám, to je skvelé, takže težko odence, ovládání, dechu, môžete pod vodou, dám si to, OK. Ne, nemôžem to dať. OK, takže... Teraz teoreticky zlikviduj to nepřátelé naskočený z výšky. Krásne tiché likvidácie, dámy a páni, vidíte, ako ich dávam strašne dole. OK. Čo je táto vec tu? Počkaj, nie je to... Počkaj, toto ešte nemám, what the fuck? To nie je ten, čo mám ja. To je nejaký iný. No tak ten si nechám, aspoň ho budem mať zadarmo v staniciach. No dobre, takže tuto máme ďalších typkov, tých má pravda, že pekne, krásne, super poznačovaných. Dobre. Wow, tento sa pozerá zlým smerom, dobre. Ale toho by som mohol zlikvidovať, pretože tam ten typek sa pozerá iným smerom. Alebo to skúsim obísť. No teraz neviem presne... Shit! Tom, ten zmrd nás skoro videl! What the fuck, čo tam skáče na miesto, idiot? OK. Dobre, títo... Tamtí dvaja sa na seba pozerajú a tamten pozerá na tamtoho, takže... toto je na hovno situácion. Not me gusta situácion. Akým spôsobom by som to spravil bez toho, aby som ich zalarmoval? OK, tento tu ští a tamten ho nevidí, helie sa a pak ju peň! Čo má za to šťanie zmrde? Nešti vladovci, lebo ti zamrzne cicina. A môže z toho zomrieť. Presne tak, ako teraz, vidíš? Hovorím za... shit, tamten sa na nás skoro pozrel. Hovorím, že zamrznuté ciciny to je smrteľná záležitosť. To není len tak. Hej, ty! Mohol by si sa prestať pozerať na moju stranu a otočiť sa trebárs, ja neviem, niekam? Pozri sa, tuto máš kameň. Chod si pre ten kameň. Čup! Abort! Oh shit, ale aj tamten druhý to počul, to není dobré. Neveríš tomu zvuku, že? Holy shit. Čomu neveríš na zvuku padajúceho kameňa, ty idiot? OK, vy idioti. Už má, ale vážne začínate. Oh shit, ten idiot ide sem, not me gusta. Oh, a našiel mŕtvolu. Fucking bullshit, to není dobré. Die, Golden Pan! Ja vieš, že je to Golden Pan! Čo ty vieš, že nezomrel len na obrznutú cicinu, ty idiot? Oh shit, on ma videl. Nope.
Ja ma videl. Čo to kurva bolo? Som si celkom istý, že som nepoužil výbušný šíp. Prečo ten idiot? Oh, po mne chcel hodiť granát, ale ja som strelil rovno do neho a vybuchlo mu to rovno pred ksichtom. No, taký posmrtný výbuch. To poteší. OK, pobereme. Oh shit, ale mám skoro plnú peňaženku, takže... Kriste pane, mal by som začať robiť tie misie pre toho šufona, pre toho Gaylorda, pretože... Myslím, že už peňaženku mám vyrobenú v podstate na 3/4, takže už nemôžem viac. Kúže šíleného ďábla. Musím proste nájsť základňu, kde práve pre šifona budem môcť uloviť toho ďábla, pretože to mi dáš, teraz som myslím obmedzený na 2 milióny týchto rupí, alebo jenov, alebo ktorá prdel to je. No jednoznačne, dobre, použijeme ďalšiu túto vec, keby tu boli nejaké ďalšie priateľa, pretože... hello girls, pozrite sa na tých sráčov tam. Takže, v podstate tých ingrediencií na tieto injekcie mám ešte docela dosť. Takže to by nemal byť problém, ale tuto tento stráč bude asi problém. No, any... Holy shit! OK, ako to spravíme teraz? Dobre, jak to si tam tí typci tam nevšimli? Dobre, tam máme jedného heavy týpka. Ten odznak znamená, že je heavy alebo ťažký. Čo je docela problém. Tam máme nejakých ďalších typkov. Tam tých dvoch by som mohol dať zápalným šípom. Pretože sú tak krásne pri sebe, takže... Dobre, traja typci vybavení. A máme už tu už len toho heavy typka. No toho som zvedavý, či ho dám s normálnymi šípami. A keď myslíš, že keby som mu dával headshot, vyba... Wow, what the fuck, Kriste pane, čo tam ten idiot strelil? Telovú alebo čo? Oh, nie, myslím, že ja som vyhodil dolu v túto muničný sklad. Well. No tak. Tam tí heavy týpci majú jednu výhodu, ak si pamätám správne, tak v Far Cry 3, ak to funguje aj tu tak, tak boli strašne pomalí, takže v podstate nemám problém. No to bol to. No a to je ešte k tomu aj ten. Takže idú aj tí dole. OK, wow, toto je zase nejaký nový typ zbrane, čo to je za bullshit? Wow, to sú nejaké nové typy zbraní, ktoré absolútne nepoznám. OK, ktorú sa ale nechám si túto. Alebo nechám si túto, tamta vyzerala lepšie. Shit, toľko rozhodovania! Toľko následkov! Toľko výsledkov! Nevadí, dobre, oberieme všetkých týchto týpkov, všetko čo majú, pravda že? Dobre, idem obrať hlavne toho plameňomečíka, pretože ten idiot zožral docela dosť mojich šípov, čo znamená, že keď ho oberiem, tak si ich pekne krásne zoberiem späť. Okej. Okay. Válečná medaile, well, ty si bol nejaký válečný hrdina. Not anymore, bitch! Okej, well, jediná cesta ďalej vedie, tady je to. Okej, okay, rovno do ľadovej vody. Oh, ešte že mi tu dali toto, túto vec tu. Oh, vidím svetlo na konci tunela. Yes, musím k nemu ísť. Oh môj bože, ľadová voda. Keby sme si aspoň dali nejaký neopren alebo niečo. Oh, what the fuck, F, rozbitová na kine. OK. Well, nemáme žiadny neopren, v podstate... Plávame v úplne ľadovej vode, v úplne nejakej obyčajnej bunde a v teniskách. Absolútne nezomierame. Well, to sa môže stať len Anakinovi. A viete prečo? Pretože je to Amerikanec. A v Amerike plávame v ľadovej vode viac jak v Rusku, tyhle. V Amerike, well, už na základnej škole práve plávame medzi ľadovcami, kde sa potopil Titanic. Presne tak. V Amerike nás tak... Toto, Kriste pane, toto je teplý bublinkový kúpeľ pre mňa. Holy shit. Rusi si myslia, že sú zvyknutí na zimu. Hell shit. Proti nám amíkom. Lami. OK, dobre, ďalšie svetlo na konci tunela. Rozbitá rakina. Ja. Sice ľadovej vody sa nebojíme, ale kyslík nám ešte stále dochádza.
aj keď už sme veľmi blízko v Amerike prielomu, aby človek, teda chcem povedať Američan, nepotreboval to vzduch. Áno. Stačia nám prdy. Áno. Jeden prd nám vydrží na celú zaspanú hodinu. A prežijeme. Bude to vynikajúce. Dobijeme tým vesmír. Jediné, čo budeme potrebovať na rok lietania vo vesmíre, bude to. Konzerva fazuli. Yes! Okay. Tu máme nejaké typka na holenie. Myslím, že mám dokonca ten útok zo spodu, takže teraz by to malo byť docela... Prekvapenie sam! Dobre, smrť ze spodu som dal, takže teraz by to mohol vyliesť teoreticky. A prvé, čo spravíme, je, že sa skrčíme a dáme si znova injekcie. Dobre, takže tam máme 1, 2, 3, 4 tu máme. Dobre, tamtí vyzerá tak, že sú otočení, takže tento typ by mohol byť ľahký cieľ. Dobre, ľahký cieľ je dole. Ešte aj padol do vody, takže si ho nikto nevšimne. O, tamte sa... Ne, tie sa na nás nepozerá. OK. Myslím, že teraz vedia, že už tu niekto je. Pretože tu majú dvoch chýbajúcich týpkov. Jedného so šipom v hrbe. OK. Dobre, myslím, že tamto je... Podľa tých bomb na chrbte vidím, že je to plameňomečík, takže... Počkaj, dá sa mu teraz dať... Esko? A toto asi nebol dobrý nápad, fuck. Á, krásna rána do hlavy. Holy shit, hovorte mi Robin Hood. Alebo William Tell. Alebo zasraný Janošin s ufom. Jedno z toho. Well, čiluk alebo valášky. Není problém. Dobre, zoberme si ďalšiu muníciu, paráda. Dobre, takže ďalšia jaskina zlikvidovaná. Myslím, že tuto ďalej žiadne nejsú, pretože tá inekcia má by the way hodne veľký dosah, takže... To by ďalší nejaký nemali byť prekvapujúci dýpci. Opa. A aký ty si iný, Vagor! Jak si vedel, že to majú staticky dobre vypočítané? Čo keby to vybuchlo a celá jaskyňa sa nás zvalila na držku? Well, what the fuck, čo ma to... Ah, pre nás by to asi nebol problém, pretože v Amerike, well, tam nám padajú jaskyňe na držku každý deň od narodenia, na to sme už zvyknutí. Sme rezistentní proti jaskyňám na držku. OK, toto som už by s tým obral, takže... Niečo nám zostáva ísť pekne, krásne. Ďalej za našim cieľom. A tu už by teoreticky nemali byť žiadni vojaci, predpokladám, pretože toto vybuchlo. Čo znamená, že sem sa asi ešte nedostali. Jump! Au, Kriste, páje, myslím, že som si obral kolena. Ha. V Amerike sme zvyknutí na jaskyne padajúce na nádržku, ale odreté kolena, to je fuj. To je hulot. OK, nasraný radar, dve kočky. No to je skvelé, no to je úžasné. Ale viete čo? To budú snežní leopardi a presne snežných leopardov potrebujem na výrobu niečoho. Neviem čoho už presne. Toto. Jasné. A myslím, že to je všetko. To je všetko, ale potrebujem ešte... Wow, to určite získam, pretože už len jednu kožu snežného leoparda potrebujem a to je skvelé. Pretože v normálnom kinete, aspoň ja som nenašiel klasických leopardov, len tých obláčkov, alebo leopardov, alebo neviem, jak sa volajú, leopardi? Leopardo. O, leopardo, meg, ve senioroto. Leopardo, ho. To je nejaké francúzske leopardo. Leopardo. Fakú leopardo? Holy shit, netrafil som leopardo. Ani teraz som netrafil leopardo, fucking bullshit. OK, ty leopardo, máš krásnu prdelu, som ti... Myslím, že som sa skoro posral. Ne, myslím, že som sa posral. Evidentne. Mohli by ste sa leopardi byť s tým zatraným medveďom? Pretože medveď by práve chcel rozkusnúť a nás. Čo by nebolo nejak príjemné. A čo s leopardom? Fuck you, leopardo. Hej, na čo tam prebováš čekáš? Neviem, ale chcípneš.
Hej, leoparda, potrebujem tvoju kožu, vole. Wow, tam máme leoparda číslo 2. Oh, fuck you, bitch. Oh, no, oh shit, Kristian, aj ten medvec sa nechce vzdať. Oh, fuck you, bitch. No vieš čo? Vieš čo, medveď? No fuck you, medveď. Ide sem, medveď, a pozri si čo. Fuck you, bitch. No poď. No poď, medveď, no poď, ty snáč. No poď. BOOM! Jak si rozbil držku o tú stenu jaskyne? Holy shit, fuck you, leopardo. Pacem, ty snáč. Hej, pacem. Povedz. A daj mi všetku svoju kožu z brde. Ako ty sám bol vyzerá ako ten leopard, alebo čo to je leopard. Ten obláčkový, ale myslím, že je to ten, pretože nám to práve dalo prísady, takže si vyrobíme na výbuštiny, toto máme. A pozrite sa na to. Všetko mám 3/4, takže v podstate už nemusím zberať absolútne kože, pretože čo potrebujem teraz momentálne sú už len tie špeciálne kože, ktoré získam od toho práve krajčíra, alebo vy ste pánu, že neviem, šufón. Aha, žbere, šufón, to znie rovnako ako type, ktorý by nazval leopard. Pozor, myslím, že cesta vedie tadeto. A to trhanie, ale to trhanie je v tom, že by mi trhala hra, to je v tom nahrávaní, pretože FPS-ka mám stále na pevných 30 FPS, presne tá limitácia. Takže ja si to budem musieť dať na 60 FPS, pretože podľa mňa tá limitácia tu robí problémy. Shit in bullshit. OK, čo teraz? Oh, hej, som ti hovoril, že máš krásnu držku. Škoda, že nemám výbušné šipy, inak by som ti do tej držky napálil. A ešte aj do tej držky, možno aj tak napálil. Ja ti dám ukazovanie, fuckere. OK. Dobre, to by stačilo, musíme nájsť sošku, pre ktorú nás dosť bolo standy. Čo to bolo? Oh, ty fekálny leoparda, fuck you leoparda. Sam. OK, dobre, čo tu máme ďalšie? Ukradni sošku. Oh, soška opice, ukradneme. Vážne ukradneme? Ako sa toto dá nazývať krádež? Predpokladám, že do tejto soške už 100 rokov... Práve mi povedal, že sa po tej soške... Oh, kam mám misia tam? Práve mi povedal, že sa po tej soške pozerali mesiace, well? Myslíš, že teraz sa po nej budeš pozerať večnosť, nebytý idiot? OK, myslím, že mám ďalšiu spoločnosť, myslím, že by som mal odtiaľto utiec z jaskyne, presne ako mi to takto nenápadne naznačil. OK, ako utečiem z jaskyne? No, tam je niečo. Čap! Takže po mne nebudú strieľať, ne, oni po mne budú určite strieľať so zasranými raketami. OK, kade ďalej. A vyšiel! Kočka! A taký pouliši ďalšie raketa! Oh shit, to bolo, no Kriste, pane, boli by ste pre mňa prestať po mne z dola strieľať rakety, idioti! Well, tu máte, vyžerte si jeden granát, vy sráči! Tu máte za tie rakety! Ha! Vypadá, že vás chutili, hovada! Uu, 300! Čo to bolo? Zdalo sa mi, ako keby sa niečo počul, ale asi sa mi to len zdalo. Takže rýchlo odtiaľ tu vypadneme, utečeme z jaskyne. Herc, I got it. Now get me out of here. Totally, man. I am the wind beneath your wings, man. But don't get any ideas, okay? Because I'm not monogamous. I tried it. It sucked. Bulls gotta run, man. Bulls gotta run. What? Ten hurgen magor. Seriózny magor. Vyzeralo tak, že sme to zvládli. Misia pre Hurka hotová. A akurát nám to docela pekne vyšlo. Myslím, že budem končiť túto epizódu. Aj keď uvidíme teda, možno sa ešte stretneme s Hurkom. Až keď teraz finišujem túto misiu, tak budem končiť epizódu, ale vyšlo nám to kresne na pol hodinku. Oh, čustý magor! Jesus, is that a harpoon? Dude, meet the impaler. It's not just for whales anymore, man. I predict this will be the thing in and out of the bedroom. With appropriate attachments. Total indie moment.
Did you use a bag of sand? And switch the statue with a bag of sand because there's a pressure plate under it? Nope. No. Did you find a pit of snakes? Nope. Snakes in the snow? No. No. It is cool, man. I'm sure it was suitably epic to appease the monkey gods. Hey, look. I find the other ones, man. I'm gonna call you, okay? So there's more? Mm-hmm. All right, then. Okay. You got my number? I think you got mine. I do. And your address. Také adresu, to je smrt. And your wife's number. She's a beaut. Čo si to povedal? Čo si to kurva povedal, ty zasran? My girls. Where to now? Ježiš, to je demen. Holy shit, ale vieš, že sme v kinate, tu som ešte nestretol jedného normálneho človeka. Pri sám Bohu, ešte aj Anita a Sabal sú idioti. Wow, a to je prečo budem spolupracovať s najhlavnejším a najlepším idiotom, a to je Pagan Mina, ale presne tak. Odteraz som sa rozhodol, že pracujeme ako dvojití agenti pre Pagan Mina. Všetko, čo robíme, je v záujmu Pagana Mina. Jednoznačne budem končiť túto epizódu, takže ďakujem za prezretie a uvidíme sa v ďalšej. Majte sa. Zdravím Monštra, dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, stlačte like button, ktorý vidíte pod videjkom, ktorý mi tak dáte najavo, že sa vám vážne páčilo. A by the way, v deskripcii nájdete tiež odkaz na môj Facebook, takže sa tam chodite prihlásiť. Hneď teraz. Majte sa.